Čo to? Čo to? Čo to? A ja potom hovorím, že má 3 nohy a nie 4. Počul si to? To znelo ako Monkey, Monkey, mama! Nerov. Monkey. Monkey. Veď sa vieš. Kša. Idem zavolať políciu. Monkey. Ty, prestaň sa. Toto je Monkey starať. Dobre. Monkey. Bože, čo s ňou robíš? Tuto pôjde. Nie. Už je tu polícia. Čo si jej to urobil? Hral som sa. Prosím ťa, to není hra. Ideš do väzenia. Ďakujeme. Ďakujeme vám. Aj my ďakujeme. Bez vás by sme to nezvládli. Keby niečo zavoláme sanitku, áno? Volajte, prosím. Volal niekto sanitku? Au. Naša dcera je na tom zle. Oškrabali totiž celú krokodílu. Pane, Bože. No to vidím. Hlavne na nose. A na hlave. No, už ideme. Do koľkej hodiny? 12. Do 2 hodiny je späť. Nebojte sa, vaša dcera bude v poriadku. Dúfam. Ja sa bojím. Ty sa neboj a poď radšej dať jesť. Som hladný a no. Ale čo mi sa nájsť? Teraz sa o ňu nestará. To sa nemala. To už je. Proste sa o ňu neboj. Ešte len môžeš šetriť. Dáme ju do celú a sa zabráti. Aha. Je menej poškodená. No. Kde si tak dlho? Tu som. No, to hľadí na ňu. Ja idem zavolať rodičov, že je to celá v poriadku. Len budem musieť byť doma a nechodiť do škôlky. Neboj sa, Manky. Rodičia za chvíľu prídu. Prosím, poďte ďalej. Ďakujem. Manky je celá v poriadku. Áno? Len si pre ňu musíte dojsť. My vám ju už nedonesieme. Aj tak. Vy ste nám za to museli zaplatiť. Dobre. Ďakujem. Ideme vám ju priviesť. Tu je. Dovidenia. Au. Nie, ťa dobre hodím. Manky. Moja malá Manky. Si v poriadku? Áno, máme. Som viac než v poriadku. To dúfam. Tak. No. Konečne. Tak, Manky, chceš ísť do obchodu? Áno, mami, prosím.
Ideme. Juhu! Vždy to musí takto skončiť. Vždy.